4. júla 2025 prebiehalo mlátenie jačmeňa u súkromníka vo Veľkých Rypňanoch, okres Topolčany, Nitriansky kraj. Mlátenie prebiehalo za priaznivého počasia na parcele pri podniku živočíšnej výroby Žabokreky nad Nitrou, farma Veľké Rypňany. Bol zapojený kombajn značky CLAAS Lexion 550 s lištou Claas Vario so záberom 7,50 metrov. O odvoz zrna sa postaral traktor značky Deutz-Fahr, agregovaný s upraveným vlekom. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. Ďakujeme za vašu podporu.